Zmeniť prácu môže byť dobrý nápad nielen na materskej, ale aj v situácii, ak vám šéf nechce zdvihnúť plat a celkovo už máte chuť na zmenu. Ako na to, rozoberiem s kariérnou poradkyňou Erikou Hudecovou. Máte aj vy z praxe nejaké také skúsenosti, že ženy na tej materskej naozaj sa priklonia k zmene zamestnania, prípadne začnú podnikať? Určite 90% žien, ktoré prídu ku mne, zvažujú zmenu zamestnania, povolania či začiatku podnikania. Súvisí to hlavne so založením rodiny a starostlivosťou o dieťa. Nie každá žena má zamestnávateľa, ktorý jej umožní flexibilitu, home office alebo ďalšie výhody. Ďalším dôvodom je aj tá sebarealizácia ženy, kde rozmýšľa naozaj o zmene tej kariéry. Čiže materská je dobrý čas na takúto zmenu. Čo by ste poradili ženám a mužom, ktorí sa už teda nechcú vrátiť do toho svojho pôvodného zamestnania, ako nájsť tú cestu, čomu sa majú venovať? V prvom rade by som im poradila, aby navštívili kariérneho poradcu, pretože môžu tým procesom prejsť sami. Ale čo sa stane v živote, že dlho rozmýšľajú o zmene a akoby prežívajú ten život a dlhodobo sú nespokojní, čo sa im potom ukáže na zdraví? Kariérny poradca im pomôže skrátiť tú cestu. Pomôže im prejsť tými jednotlivými fázami, ktoré sú potrebné k tomu, aby naozaj tú zmenu vedeli zrealizovať. Keď sa opýtam klientov, čo vedia povedať o sebe, tak sa často zaseknú a keď sa opýtam, čo by chceli robiť, skôr povedia, čo nechcú robiť. A práve v tomto procese je veľmi dôležité to sebapoznanie, aby ten klient sa poznal, aby vedel, aké sú jeho silné stránky, hodnoty, talenty, čo ho baví, náplňa, aké má zručnosti, kompetencie. A až potom to spájame práve s tým svetom práce, čo vlastne v živote by mohol robiť. Máme meniť robotu vtedy, keď si myslíme, že už nevieme zarobiť v tejto práci viacej. Chceme viacej zarábať peniazy, práca by nás mohla napríklad aj naplňať a baviť, ale predsa len ten plat je pre nás dôležitý. Záleží, či je to zmena kvôli kariérnemu rastu alebo len kvôli základnému platu. Dôležité je aj prehodnotiť, aké mám nielen príjmy, ale aj výdavky, pretože niekedy to môžu byť väčšie výdavky. Idem, ja neviem, zoberiem dieťa do škôlky, je to ďalej, čiže stratím čas, stratím aj nejaké peniaze, lebo treba pohonné hmoty a podobne. Takže tá zmena zamestnania len za účelom finančného hodnotenia nemusí byť vždy tá správna cesta. Peniaze síce hovoria, že sú motivátor, ale ja ich berem skôr ako prostriedok, ktorý znižuje demotiváciu a motivujú len krátkodobo. Pokým mám prácu, ktorá ma nebaví, nenapĺňa, tak dlhodobo to aj tak neustojím v tej práci a to už ide na úkor zdravia. Niektorí ľudia naozaj veľmi dlho váhajú. Boja sa ísť do toho nového zamestnania. Majú pocit, že sa im tam niečo môže stať. Tá neistota, sklamanie, ktoré im hrozia, ich strašia. Ako na to? Tak v prvom rade si urobiť naozaj dôkladnú analýzu toho, čo chcem. Čo je to, čo v živote chcem, kam smerujem, aký život chcem žiť a pozrieť sa na to, ako to mám v súčasnosti. Mala som klientov, ktorí chceli zmeniť prácu, ale keď si uvedomili, ktoré malé zmeny v živote musia a v práci urobiť, tak nakoniec zostali a dodnes sú spokojní v tej svojej práci. Keď sa nedá tá zmena urobiť v tej práci, tak je dobré prejsť naozaj tým sebapoznaním, aby som vedela ten môj základ, čo mi ukazuje, ktorým smerom sa mám pohnúť, čo je pre mňa dôležité. Aby som tie svoje silné stránky vedela využiť na využitie príležitostí, ktoré sa mi ponúkajú na elimináciu hrozieb a prípadne podporu tých slabých stránok. Čiže kariérny poradca mi vie pomôcť spísať si alebo zanalyzovať seba ako osobnosť, napísať si silné, slabé stránky. Vie mi pomôcť aj s tým, aby mi zdvihol sebavedomie? Určite áno. Ten kariérny poradca vám nepovie presne, čo máte robiť. Pomôže vám objaviť ten váš potenciál a vie vám aj zvýšiť sebavedomie. Čo sa týka sebavedomia, je taký malý návod, ktorý robíme, pretože problémom sebavedomia trpia hlavne ženy.
My ženy historicky máme nízke sebavedomie, pretože sa od nás očakávalo, že budeme pokorné, že budeme sa venovať len rodine, že nebudeme chcieť od života také veci ako muži, aj keď v dnešnom svete je to. Dneska už sa ukazuje, že je veľmi dôležité mať to zvýšené sebavedomie, pretože ak ja si neverím, tak prečo by mi mali veriť ostatní? A to sebavedomie súvisí potom aj s tým sebaohodnotením, s tým, že či si viem vypýtať viacej práve platu. Ukázalo sa v nejakom prieskume, že až o 200 eur ženy si pýtajú menej ako za tú istú prácu muži. Problém sebavedomia, ak mám správne sebavedomie, využijem to pri pracovnom pohovore, môžem to využiť doma, môžem to využiť pri pracovnom hodnotení, môžem to využiť pri požiadavke na zvýšenie platu. Napríklad pri pohovore, aby som dostala viacej. A práve preto musím vedieť hovoriť o sebe, o svojich úspechoch. A tá cesta, ako hovoriť o svojich úspechoch, tam je taký malý návod. V prvom rade si napísať zoznam všetkých svojich úspechov. Čo všetko som v živote dosiahla. Čo je to, na čo som hrdá. A tu neexistujú malé ani veľké úspechy. Jednoducho som to dosiahla a je to moje. A potom, keď som si to napísala, je dobré si to pravidelne doplňať, že keď to budeme potrebovať, aby sme to vedeli vyťahnuť. A potom už len rozprávať každému. Rozprávať doma manželovi, deťom, že som navarila dobrú večeru, že dneska som to všetko stihla. Rozprávať kolegom, kolegyňam, šéfovi určite a kamarátkam a každému. A potom ten ďalší krok je pomáhať aj iným ženám, aby rozprávali o svojich úspechoch. Aby sme sa vzájomne a spoločne podporovali a aby bol ten svet potom krajší, aby sme mali viacej sebavedomých žien, ktoré potom prežiaria celý ten priestor a pomôžu dosiahnuť každému to, čo chce, a hlavne tej žene. Ďakujem za zaujímavé návody. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.